Hej, nie. Krásne ide. Pekne. Vidí psa, tak rieši toho psa, ale napríklad ona mala furt hlavu na mňa, to na psovoda. To je vzácne u psov, hej, že keď má pes takúto motiváciu, že ti viacej reaguje na žrádlo ako na okolie, to je vzácne a to sú v podstate tie ľahko cvičiteľné psy. Hej. Rýchlo príde na to, že tie pamosky idú z pravej ruky a bude vychádzať pre teba. Bude ťa krížiť, pretože ti pôjde na tú pravú ruku. Preto treba tie pamosky nosiť vonku aj na tie prechádzky, pretože potrebujete vytvoriť silné podmienené reflexy. A na silný podmienený reflex, čo je vlastne výcvik, to je to naučené, a aby sa vytvoril silný reflex, pes potrebuje urobiť 4 až 6 tisíc dobrých opakovaní. Ale keď sa urobia, tak už potom ten pes funguje vlastne aj bez pamoskov. A to je to, čo sa ľudia často pýtajú, že kedy môj pes bude poslúchať bez pamoskov. Keď vyradíš pamosky úplne, tak pes zase príde na to, že vlastne pracuje zadarmo a to už sa mu až tak nepáči. Sadni, napravo. Sadni. Ona sa nesmie pohnúť, lebo bolo proste sadni. Bolo sadni, to sadni trvá. Povedz, nohe a lož. Nízky prah bolesti má, to o ňom píše, to je pravda.